ďalšie padáčiky. Kto to dobre teda vymysleli. No, tak to áno. No ešte, že je to suché, takže to nie je také problémové. No, zoberiem to tajeto. Údajne, tam je blato. Že mu sa to dá aj trošku tak zjednodušiť, že obejsť, nemusí sa to úplne doslova kopírovať, ten trail. Niektoré si úseky sú teda fakt kruté. No počkaj, takže asi už len tajeto. Iná je to ani nevejde. No dobre. Takže je to tu takto vymyslené. No a dajme tajeto asi na cestu. OK. No dobre. Takže tu na to je aj nakreslené dole, že tu je ten trailík. Takže, ale vystupuje sa asi po tejto ceste. Skúsim to ešte pozrieť hore. Takže napravo je ten Chili Trail. Teraz som ho zišiel, no ale akože odretými ušami. Niekedy som mal aj na mále. No a táto cesta, kam to vedie? Pozrieme hen tam na konci na mape. Srdcový typ 114.